Čaute priatelia, dnes to bude epické. Každý DJ potrebuje mikrofón, aby mohol poriadne rozprúdiť party. A v LEGO sete Creator 31172 máme ako B-čkový model presne taký mikrofón. A mal by to byť presne taký ten stolný mikrofón aj so statívom, ktorý používajú youtuberi, komentátori, proste každý, kto potrebuje mikrofón. Otázka znie, bude to len pekná LEGO dekorácia alebo hrateľný model v mierke? Tak to sa dozvieme za okamih na Jojke. A tu ho máme, priatelia. Starý, dobrý, legendárny OG stolný mikrofón s kvetinkami. Ale ešte chvála Bohu, že kvetinky dali takto extra. Ale kvetinky nás teraz nezaujímajú. Mikrofón má takto krásne gumené nožičky, takže je pevný, nešmýka sa, dá sa takto krásne otáčať. A čo sa mi na ňom najviac páči je, že je v úhle. To je neuveriteľné. A teraz všetci, že čože? Veľmi sa mi páči, jak je tá štruktúra krásne robená, presne jak na tom starom mikrofóne. Poďme si ho porovnať s originálom. Bohužiaľ, chlapci a dievčatá, nemám tento starý OG originál mikrofón. Ja používam takýto stolný, ktorý má od tohto síce veľmi ďaleko, ale podstata je rovnaká. Keby tento LEGO mikrofón mal v sebe elektroniku a dokázal by reálne nahrávať, tak ja ho reálne používam. Není o čom. S tým by sa dalo spraviť toľko scénok a skečov. Áno, naši chlapci sa už parádne zošikovali do útočnej formulácie a teraz pomaly a bez problémov prenikajú do ochranného pásma súpera. Už sa tam vrťa, nahrávajú si jak šalení. No tak, výstrel! Gól! Aha, takže to boli súperi, takže bohužiaľ prehrávame 1-0. Osobný vlak Frýdek Místek práve prišiel na nástupište 9 a 3/4. Tango 1 môžeš klesať na pristávaciu dráhu. Jak ty si na pristávacej dráhe, tak potom môžeš štartovať. Priatelia, môžem vám úprimne povedať, že tento LEGO model ma veľmi prekvapil. Je to v mierke, je to detailné, je to dôveryhodné a dá sa s tým robiť kopec halúzy. A čo sa mi na ňom najviac páči, vyzerá presne ako ten mikrofón z loga podcastu BrickMic. Veľký shoutout Gabko a Janko, počúvajte podcast BrickMic. Tento model síce nemá žiadne ovládacie ani interaktívne prvky, no vďaka svojej vernosti, detailnosti a hlavne mierke odo mňa dostáva 9 z 10. Dobrá práca LEGO. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie. Ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudnite hodiť like a odber. Tu si môžete pozrieť staršie videjka a z tohto je to na dnes všetko. Ja vám želám veľa zdravia a teším sa na vás na budúce. Čaute.